Pekne, milí priatelia, blížia sa veľkonočné sviatky a tie sú obdobím, kedy v krátkom čase vzniká pomerne veľké množstvo odpadov, alebo viac tvoríme odpadu ako bežne počas zvyšnej časti roka a preto je o to dôležitejšie správne triediť. A s niektorými neduhmi sa stretávame prakticky všade a po celom Slovensku. Poďte so mnou, pozrieme sa do týchto kontajnerov. Zadefinujeme si aj tie hlavné chyby, s ktorými sa stretávame. No a tak ako aj počas Vianočných sviatkov, aj počas Veľkej noci sa nám vo väčšom tvorí papier a ten celoslovenský neduh je, že krabice vyhadzované do modrých kontajnerov sa nestlačajú. Pozrite sa sem, tu je príklad, obrovská krabica a séria ďalších krabíc pod ňou, ktoré sú absolútne nestlačené. Naozaj to nedá veľkú námahu, ja to zavrem. Nielen to, že ľudia nemôžu, no vidíte, ak sa nám to tu rozlieta teraz po ulici, a nielen to, že ľudia nemôžu pokračovať v triedení, lebo ten kontajner je proste oveľa skôr zaplnený, ako by mal, ale ešte aj keď sa nedá poriadne zavrieť, tak vietor a prípadne dážď narobia ďalšiu šarapatu. Buď ten papier sa nám rozletí všade po ulici, alebo sa znehodnotí vetrom a dažďom. Takže do tohoto sa za chvíľu pustíme a zatiaľ sa môžeme pozrieť do kontajnera žltej farby. Áno. A ten vyzerá na prvý pohľad celkom dobre. Vyzerá to, že sú tu tie veci, ktoré do žltého kontajnera patria. A čo by som chcel veľmi pochváliť je, že aj nápojové kartóny sú postlačané. Podobne ako pri modrých kontajneroch, aj v tých žltých, napriek tomu, že už tu nie sú zálohované obaly, stále máme dosť druhov materiálov, ktoré sa oplatí stláčať, aby sme ten priestor v žltom kontajneri využili čo najefektívnejšie, aby sa nám ten kontajner zbytočne skoro nezaplnil. Ja si sem zatiaľ odložím tento papier, ku ktorému sa potom vrátim a môžeme sa teraz pozrieť ďalej. Ďalší kontajner, ktorý sa na Slovensku počas sviatkov plní viac ako zvyčajne, je kontajner zelenej farby určený pre triedený zber skla. A tu pozrite, ako to vyzerá. Vyzerá to veľmi dobre. Sú tam v zásade tie odpady alebo tie materiály, ktoré by tam mali byť, čiže prázdne fľaše, prázdne poháre. A chcel by som tuto poprosiť na určitú mieru trpezlivosti v prípade, že sa váš konkrétny kontajner zaplní doplná, tak počkajte pár dní a potom tie svoje prázdne fľaše vyhoďte, lebo stáva sa nám, že ľudia sú netrpezliví a vyhadzujú tie fľaše kade-tade. No a teraz si zoberieme zmesové kontajnery a toto je ďalšia vec, ktorú by sme chceli poprosiť, aby sa nediala. Veľmi dobre recyklovateľné materiály, keď končia v zmesovom kontajneri. A tu je taká malá záľudnosť. Čo myslíte? Kam patrí po správnosti obal od pice? Do zmesového alebo do modrého? Píšte nám v komentároch na správne odpovede. Vybereme z nich zo pár víťazov a odmeníme peknými knižkami od Braňa Jobusa, buď Zberný dvor alebo Odpadkový fantom. A pozrime sa ďalej, ako to vyzerá vo susednom kontajneri. No tiež to nie je teda ideálne, lebo vidíme tu napríklad hliník, veľmi dobre recyklovateľný materiál. Vidíme tu obaly od vajíčok, takisto patria do triedeného zberu. Pozrieme sem ďalej, no toto je strašná škoda. Opäť vidíme, nielen, že sú nestlačené tie krabice, ale teda samozrejme papierové krabice patria po správnosti do kontajnera modrej farby. Píšte nám ohľadom krabíc od pice, budeme sa tešiť na správne odpovede, píšte ich do komentárov pod týmto videom a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Ďakujeme, že triedite, ďakujeme, že zálohujete a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.